sa povie, chuju. Jedol som pizzu. Povedz. Pišu. Jedol som pizzu. Aj na tebi potom Je, Duša. piči. Duša. Povedz, jedol som pizzu. Jedol som pišu. Nepíšu, pizzu. Piču. Ale Brošku. Aj to do piči, hej. Ešte ale. Jedol som... Že ty pičas prostáču. Že kryšíš. A kto ti povedal, že si pičaš proste? Áno, že ty pičas. Že ty pičas. Aha. Víš, čo som zistil? Že ja si vypijem aj z tvojho pohára. Nie, toto už nie je dobré. Toto nie je dobré. Mne normálne láta z rukou vypadla. Kúkam, hovorím, je toto možné? A on nohavice rozopnuté a... Pán Marián bol z toho, čo videl v šoku. Sám nevedel, čo robiť. Muža, ktorý sa vraj uspokojoval na jeho baranovi, napokon odohnal. Som ho chytil po zadku, som mu dal, jak mi mydlil baran. Čo ste s ním robili? Nič také konkrétne. A on že vraj videl niečo konkrétne. No to... vidieť mohol. Či mydlil môjho barana. Je to tak, alebo nie? Teraz rečuj, priznaj, že... Je to pravda? No však on to tak tvrdí, no to... A čo tvrdíte vy? Čom by som mal... Takto, vy si myslíte, že najlepší je Tyson, lebo vtedy to bolo, víš, Van Damme Tyson, boli chlapci, áno. Zabil ťa na šupu na ranu, hneď bol si mŕtvy, všetko, hneď. Logika, ne, však logika. Trénovala tak. Teraz víš, akí chlapci sú. Víš, akí chlapci. More Mariňák, nevíš o tom, a tak trolejbusom chodí, parkety robí. Ty nevíš, že on bol v mariňáctvu, že v mariňáctve robil, marinoval tam. Chlapcov marinoval tam. Víš, akí sú chlapci? Si zober, že takto ťa nachmatá, more zablokuje ti dýchanie tak cez ty, víš, veci, a ty nevíš dýchať. A zober si ty jednu vec. Nájde ťa takto, o 12. Nájde ťa o 12. večer, pri zvončekoch, more. Mariňáctvo, mariňáci, čo ani neví prepnutý, lebo cvakne mu, že v mariňáctve je, a zablokuje ťa, hej. Padneš na zem, ty všetko kľúče, budeš mať vajca a sa ti rozbijú. Kto ťa odblokuje? O takom nečase, kto ťa odblokuje, mi povedz. Teraz buď múdry, pamätaj na sama seba. No nejaké napité ako... No mi čo sa deje? No, takto sa valá. Vidíš? Keď oči do mňa zaboríš, ja nevnímam, čo hovoríš, veď na všetko ti naletím, už rázne musím prestať s tým. Ty si veru veľký král, jednu radu ti však dám, no ty aj tak nepočúvaš, keď na teba rozprávam. Mongolsku, Slovensku. Láska je tu s nami, bude s ňou. To ani v Chicagu neuvidíš. Nežná nás svietím. Som Lakato Šnorbert z Novej Zámku, ale hľadám ženy, dievčatá, už mám z Dulovce. Chodím vám cvičiť, som vysvičený, všetko, veľké ruky mám, veľký chrbát. Chodil som vyhazovač Novej Zámku robiť. Klub B-dvorov som robil, som mám bavoráka BMW, gomby černý s oknami a na to idú ženy teraz. Nepijem, nefajčím, som poslušný, hračky som kúpil pre deti. Svoju kandidatúru ponúkam a chápem ako službu Slovensku a jeho ľuďom. Už ide video. Áno. Spravíme? To nové video bude akože?
Spáš? Nedodržiavanie rýchlosti, ale aj alkohol. Pil si? Prečo by som mal piť? No, pil si? Ty normálne nevieš fakt sa správať, však. Dec už nebude mať prednosť pred električkou. Ako platí zákaz predchádzania v Pil si? Prečo by som mal piť? No, pil si? 50 tón vážiaci dub takmer padol na majiteľa domu. Nechýbalo veľa a mohlo sa stať nešťastie. Pán Jozef šiel práve na toaletu, keď sa mu strom zvalil rovno pred nosom. Ja som sa dosral. Konáre padli na zaparkované autá, nevie sa k nim ani len dostať. Bojí sa, že sa vyvalia i ďalšie totálne podmočené stromy. Ostatní pachatelia nastúpili do vozidla, pričom ich vo vozidle v tom čase bolo aj s vodičom. To mi nevychádza. Lebo on utekol, že ako to udiel. A ja som že som ho udiel. Zobal som si žaku patu, tam opata vedia, patu. Že ja to chytím toho, že aspoň tedy, ten majú žaku, nie sa nie, len tie 5 som zachránil ona ja. Jak si ich vyťahli? To byli ty. On sa žaku stával, že utekol, žaku dal som mi do a no to dôsledne sa udia, nič. Čo by si chcel odkázať ako novoročné želanie ľuďom? Povedz. Aby ste išli všetci do Maternej piči.